Takže v rámci Power Automateu mám prvý krok a to je vytvoriť bucket. Na vytvorenie bucketu potrebujeme akurát povedať, kam sa má uložiť, to znamená, to je ten náš plán, použijeme názov z danej tabulky. A v druhom kroku pre každú tú sessionu vlastne z tej prvej tabulky sa má Power Automate pozrieť do druhej tabulky, zobrať si jednotlivé riadky tých úloh, no a tie úlohy vygenerovať. Takže je to veľmi jednoduché, ten druhý krok sa pozrieť do tej tabulky, vylistuje si všetkých tých, v našom prípade 10 úloh, a potom hovoríme v poslednom treťom kroku, pre každý riadok aplikovať vytvorené nové úlohy. To znamená, tam potrebujeme opäť povedať, do akého plánu to má ísť, aké je jeho idečko, to znamená, to si vyberieme zo zoznamu. A tá posledná tretia, alebo ten tretí parameter, ktorý je povinný, je nejaký názov. Takže aby si to mala jednoduchšie potom na triedenie a na kategorizáciu, tak som ti to nazval idečko a popis. No a potom vlastne už len si dopočítavam, kedy je začiatok a kedy je koniec podľa plánu, ktoré si mi poskytla. No a komu sa to má automaticky priradiť. Takže keď opäť nechám tento Power Automate spustiť, tak si ukážeme výsledok. Tak, preklikol som sa do pléneru a tu nám už vidím teda, že sa mi vytvorili jednotlivé bakety, ktoré obsahujú názov tej sessiony, to znamená, ono to odpovedá tomu, ako si to nazvala v danom Exceli. No a každý jeden baket, každá jedna sessiona potom má jednotlivé úlohy, ktoré sú teda priradené v tomto demičku mne, ale už v tom Exceli vieš povedať, ktorým ľuďom sa majú priradiť.